Mám tam skočit, alebo... No, dávaj. Tak vítám vás Folly a Oldo. A ideme si zabiť Admorana. Dobre, ne? Super. Tam je mňa počuť? Noho. Super. Pomeň na ňo. Zas trapné video. Na ňo. Ty piču, akú šupu. Dávaj, bacha. Hilnem ťa. Som dole. Čo robí? Fakt to dáva také šupy? Oh, čo ťa rúbe ešte mŕtvolu? Tak počkaj. Ja ťa oživím. Musí ona niekde ísť do prdenu. Boha. Teraz sa užijem. Dobre, ale ešte počkaj. Ešte čakaj. On vyvolal teraz tých hadov. Šibnutý. Poď od neho preč. O, kruhy, bacha. Ináč to je zaujímavé, že niekedy to povie a niekedy ne. Vieš, že proste. Nefale, blablabla. Trapoši. Nejaké mlaky sú tu. To je, to je jahodový džem, tak bacha na to. Ten nemám rád, tak... A teraz to dá sem pod nás. No, našťastie. Pozdi. Pozor! Čo ti jebe, ako šupí to dá? Bacha. Nemáš ma ho živý? Skúsim, ale za nič neruším, lebo on to teraz hodí. Mhm, tak nič. Ťa ošťal. Však pak, aký by šťal, ale... Ne, počkaj, musím. Čo? Je to sekalo. O, už zabijem, ne? Alebo skúsim ťa oživiť, aby si dostal XP. Lebo tuším, že za vieš, čo, keď zdechneš, tak za M, za mobou nemáš XP. Tak ho dostan ďalej. No však skúsim. Jahodový džem zase, ne? Ne, zase potom. Počkaj, teraz ho ofajčím, za chvíľu to skončí. No, už to skončí. To skončil. Tak, dám sa k nemu. Je pri mňa Demon Gate. Shit. Dobre. Má s tým nejaký dlhý dosah. Ach jaj. Veď on tu gulu tam dá retardovanú. Tak ja neviem, veď ho odtiahni, nie? Aspoň zaslúb. Teraz to, teraz veš. A ešte sa ne, one. Ešte sa ne. Teraz môžeš. Zase to pôjde na tebe. Kote? Máme ho. Jo, chcel som ešte dať telep. Dobre dal. Kukos, videl si, jak mi to bralo. Aha. Ja som na to nič nesklikol. Nevadí. Už som to pobral, tak môžeš to pobrať. Tak to teraz dáš. 10 000 dal.